Nepohúta takto, ne? Prečo mi to občas nezaostrí? Neviem, mne to až... Peťo, vstávaj. Vstávaj. Ty čo si v noci robil? A čo ten stan? Kde je stan? Pohoda, ne? Jaj. Zase si v noci pil. No 18. A myslíš si, že naši prváci vedia piť? Myslím, že áno. Tak si ho testujeme. Takže poprosím naše asistentky, aby vybrali 3 prvákov. Nejakých pijanov. To? Kovákov? To je Exponent, to je ten, čo bol Superstar. Kolu. Takže postavte sa sem na bok. To není prváčka. Iba traja, takže je to možné zaspäť. Ty kurva. To nebola, je ona. To není prváčka. Je. A ona je v kvinte. Není. Úloha bude, keďže ešte nemajú 18. Čo najrýchlejšom čase vypíte to 3 nealkoholické nápoje. Víťaz dostane sladkú odmenu. Teraz som myslím, alebo odišla. Tak Tieto alkoholické nápoje. Ako sa voláš a ty? Erika prvá B. Ty? čo do toho dali. Áno, proste. Angelika prvá C. OK. Takže my to odštacujeme. Raz, dva, 3. To je kráva. Zajebaný koberec. Halo. No, raz, dva, 3.